autorku tejto knihy spolu s doktorom Berlin, ktorá vyšla len teda nedávno, aby prišla k nám na pódium a aby to nebol len samý chlapi, tak som rád, že tu môžeme privítať aj ženský element. Môžem len povedať na oba, že je to vlastne Martinin knižný debut, takže v prvom rade obom gratulujem, že táto knižka vyšla. Samozrejme túto knižku aj ostatné, ktoré toto Lukáš ukazoval, si potom môžete neskôr po skončení podujatia zakúpiť. A my sme teda prešli už k predstavení tejto knihy, čo vlastne ide o prvé predstavenie tejto knihy vlastne verejnosti. Ide teda o unikátnu príležitosť, ktorú teda prešlčenia teda môžete si vážiť. A ten sa teda na obod opýta takú možno všeobecnú otázku, že pre oboch, že čo vás inšpirovalo k napísaniu tejto knihy. Tak sa páči, Martina, začne. Tak mňa inšpirovalo to, že v podstate štúrovskej generácii bolo a je venovaná dosť veľká pozornosť. A takí tí Bernolákovci boli v takom ako keby zabudnutí a tak s kolegom Lukášom sme to chceli trošku napraviť a preto sme sa aj rozhodli, že spravíme takú monografiu o tej Bernolákovskej generácii, pretože naozaj Bernolákovci boli tí prvotní hýbatelia vo veciach národných, kultúrnych a jazykových a boli aj akýmsi takým predskokanom tej štúrovskej generácie, ktorými sa vlastne štúrovci nechali inšpirovať aj pri ich druhej kodifikácii spisovnej štúrovčiny. No, u mňa to bola predovšetkým taká potreba vrátiť sa zase do kulturologických štúdií a nájsť v tom všetkom, čo kolegyňa vybádala, v rôznych článkoch, fragmentoch, ktoré boli publikované v národných novinách alebo na webe Matice slovenskej a teda nejakým spôsobom aj oceniť tú jej prácu a vytvoriť systematickú knihu, ktorá by všetky tie vybádané veci kulturologicky zosystematizovala a komplexne nejakým spôsobom spracovala. Takže to bol ten môj hlavný moment. Druhý moment taký inšpiratívny je, že dedina, z ktorej teda pochádzam, aj keď som pôvodne narodený v Nových Zámkoch, detstvo som strávil v Komiaticiach a tam pôsobil jeden takýto Bernolákovec, ktorý sa volal Ondrej Caban. Tak to bola taká druhá inšpirácia. No a tretia inšpirácia celkovo, tá potreba komplexného spracovania všetkých tých troch generácií a treba začať s tými, ktorí to všetko vlastne začali. A ja by som tam jeden citát k tomu teda doplnil a to je práve Štúrov citát, lebo aby to teda nejakým spôsobom nadväzovalo na ten odkaz štúrovskej generácie, tak zacitujeme samotného Štúra. No a Štúr hovorí teda: ku kroku tomuto mám iste veľmi pohodlný príklad bratov našich katolíckých, ktorí už od dávna k našej slovenčine sa prihlásili. A krokom svojim už dávno pravdu tú, že k rozvinutiu duchovného života nášho české nárečie nedostatočné vyslovili. Krok náš je len tohto dovršenie a doplnenie. To teda Štúr povedal o Bernolákovcoch. Ďakujem pekne, ja budem teda pokračovať tebou, pán doktor. Už bližšie tejto knihy a generácii Bernolákovcov, aj keď teda dneska máme podujatie štúrovci na Šeriši, ale treba skrstať vlastne aj ten začiatok celkovo štúrovskej generácie a tými boli práve Bernolákovci, ktorí nadväzovali na to. Chcem sa pýtať, či teda je možné, že sa nejakí Bernolákovci stretli spolu s štúrovcami, či teda kde pôsobili, v akých inštitúciách a aká mohla byť ich spoločná práca. Špecifickou vlastnosťou tejto knihy je, že som sa snažil urobiť interaktívne. Teda nájdete tam rôzne obrázky, grafy, pomôcky, ale aj napríklad autentické archívne materiály z archívu Matice slovenskej. A jedna z tých pomôcok je napríklad takýto timeline alebo časová os, na ktorej môžete zistiť, ktoré tie konkrétne osobnosti sa mohli stretnúť za svojich životov a ktorých konkrétnych udalostí sa teda mohli zúčastniť. A to je veľmi dôležité teda inštitúcie, a to potom kolegynka povie, kto presne v nich pôsobil, kde sa stretli obe generácie, a je to predovšetkým teda Tatrín, no a samozrejme Matica Slovenska, kde teda jedna z tých najmladších, z tej najmladšej časti Bernolákovcov taktiež pôsobili. Nám treba dodať, že v tom 19. storočí už bolo ťažko v tej poslednej generácii rozlíšiť medzi katolíckymi dejateľmi 19. storočia a priamo teda nasledovníkmi Bernoláka, ale pre zjednodušenie alebo pre
komplexnejší výskum sme zaradili teda všetkých týchto katolických dejateľov do tejto knihy. No a vlastne konkrétne sa teda priamo zapojili do spolupráce so Štúrovcami aj v tom ekumenickom zmysle napríklad Viktorín, ktorý spolupracoval s Urbanom, alebo teda Jan Palárik, ktorý si na poste šéfredaktora vymenil miesto so Samuelom Ormislom, čo bol evanjelik, ktorý má toho roku 200 výročia. Bolo to na poste časopisu Cyrila Metod napríklad. Samozrejme, títo ľudia spolupracovali a predovšetkým Palárik vydával Štúrovcom aj knihy spolu s Viktorínom. No a bolo tam obrovská teda spolupráca týchto generácií. No a medzi tým treba doplniť aj tú medzigeneráciu, teda Všeslávie, ktorá istým spôsobom aj spomenila tieto tri vlny národného obrodenia. Ale pokračuj ty, Martina, ty si na to väčšia odborníčka. Ja som iba systematik. Ja by som chcela spomenúť ako prvý spolok milovníkov reči a literatúry slovenskej, ktorý vznikol v roku 1834. Zakladal ho Martin Hamuliak za katolíkov, respektíve za druhú fázu bernulákovského hnutia, rovnako Herkel a Kojš. A pod predsedom tohto spolku bol práve Jan Kolár, ktorý bol evanjelik a v podstate predstaviteľ generácie Všeslavie. Čiže už tam badať také vzájomné prepojenie katolíkov a evanjelikov a bernulákovcov a už aj budúcich Štúrovcov, lebo napríklad v tomto spolku pôsobil aj Michal Kodra, budúci Štúrovec. Ďalší spolok, ktorý by som spomenula, tak už bol v podstate, ktorý založil Alexander Boleslavy Brchovský, a to je spolok Vzájomnosť. Tento spolok v podstate združoval iba evanjelikov, ale už Brchovský si uvedomoval, že je veľmi potrebné, aby sa pre tú akúsi vyššiu vec spojili evanjelici s katolíkmi, a napríklad dosť si dopisoval s Ondrejom Šťastným, ktorý potom následne presadzoval aj tú Štúrovčinu medzi katolíkmi, takže spolok Vzájomnosť. No a už akýmsi naozaj spoločným stretom bernulákovcov a Štúrovcov bol spolok Tatrín, ktorý rovnako v tomto roku oslavuje svoje 180. výročie založenia. No a tam už vzájomne spolupracovali bernulákovci so Štúrovcami. Ja by som ťa ešte doplnil, jedna z tých významných spoluprác bola aj výstava pomníka vlastne Janovi Holému, kde boli tak Štúrovci ako aj bernulákovci. A dokonca tu máme aj takú špeciálnu malbu k tomu v tej knihe, takže to je taká symbolická vec. Ďakujem pekne a budem teda pokračovať kolegyňou Martinou Matečkovou. Asi môžem teda prezradiť, že pochádza z východu, keďže si riaditeľka domácnosti slovenskej v Košiciach, ale venuje sa aj teda výskumu bernulákovcov a bol som naozaj milo prekvapený, akým menám sa dostal, lebo mnohých som teda prvýkrát počul. A v tejto spojitosti by som sa ťa chcel opýtať, či pôsobili nejakí bernulákovci na východe a či napríklad slovenské učené tovaristvo malo nejaké oddelenie na východe. Áno, tak bernulákovci pôsobili aj na východnom Slovensku a rovnako aj slovenské učené tovaristvo malo na východnom Slovensku svoje pobočné stánky. Pobočné stánky boli v Spišskej Kapitule, v Rožňave, v Solivári a v Jágri. Hovorí sa, že aj v Košiciach mal byť pobočný stánok. Vo Fandliho hospodárovi sa spomína, že medzi pobočné stánky sa pridali aj Košice, ale skôr by sme Košice mohli považovať za akési kultúrno-národné centrum bernulákovského hnutia, ktoré ale podliehalo pobočnému stánku, ktorý bol v Jágri. V Spišskej Kapitule pôsobili napríklad Michal Chlebák, Michal Madranský, Eduard Korponiaj. Čo sa týka Solivaru, tak tu pôsobil napríklad Ondrej Kazička, ktorého ale neskôr nachádzame v pobočnom stánku v Jágri. No a môžem spomenúť ešte za Rožňavu napríklad Antona Benčiča, ktorý sa výraznou mierou pričinil o akési pozdvihnutie tej bernulákovskej spisovnej slovenčiny, alebo napríklad ešte Jana Nepomuka, ktorý bol vlastne kancelárom Rožňavského biskupstva. Takže mali sme aj my tu na východnom Slovensku bernulákovské hnutie. Ja ešte doplním tú predchádzajúcu otázku tak mierne.
že niektoré konkrétne mená, ktoré boli teda aj pri vzniku Matice, tak jednoznačne Juraj Holček, Štefan Závodník, o nich sme vlastne ešte vydali aj takú dodatočnú e-knihu, ktorá je zadarmo k dispozícii na Google knihách, vlastne v reedícii užíva teda. Možno, že ho aj vytlačíme časom neskôr, uvidíme. No a potom samozrejme Martin Hatava, Hoďovsko-Hatalovská reforma, čiže za Špurovcov Hoďa a za Bernolákovcov Hatava. Čiže tam sa to krásne potom prepojilo, to som zapomnel dodať ešte v tej predchádzajúcej. No samozrejme Viktorín Palárik, Martin Čulen, Jan Gotčár, Michal Chrástek, ale aj Andrej Radlinský, hoď teda, on skôr teda by som ho zahradil tým katolickým intelektuálom 19. storočia. Takže je tam naozaj tých prenikov veľa. A môžeme pokračovať. Ja by som ešte chcela povedať, že naša kniha o Bernolákovcoch sa v podstate nevenuje prioritne Bernolákovcov na východnom Slovensku, ale kto by napríklad mal o túto tému väčší záujem, tak určite si môže prečítať knihu Imricha Sedláka Východné Slovensko v letopisoch národa. Takže to je veľmi dobrý zdroj. Áno, my sme to plnili tak všeobecnejšie, teda aby ten základný prehľad mal človek, ktorý sa nikdy nestretol s Bernolákovcami alebo má o nich len minimálne vedomosti, aby teda tie základné postavy tam boli, takže. Ďakujem obom za vyčerpávajúce odpovede, ale myslím, že bolo to naozaj potrebné povedať a ďakujem za vaše myšlienky. Teraz sa chcem opýtať, keďže teda sme na podujatí Štúrovci na Šariši. Chcem, to je otázka pre oboch, už ako si to rozdielite, tak vy uznáte za hodné, ale niečo tuším. Tak chcem sa opýtať, že v čom boli prví Bernolákovci a v čom boli prví Štúrovci? Kolegyne, začni Bernolákovcami, a keď sa zabudneš, tak to doplním. Nech sa páči. Tak ja by som začala tými Bernolákovcami. Tak samozrejme, prvá kodifikácia spisovného jazyka, Bernolákovčina, prvý preklad Biblie, Balárik. Samozrejme, Bernolákovci ako prví začali viac šíriť cyrilometodskú tradíciu a povedomie o Veľkej Morave, ľudovýchovná činnosť, osvetová činnosť, pozdvihnutie toho naozaj biedného národa, zakladanie ľudových škôl, večerných škôl, v tom boli naozaj dosť veľkí prieborníci, v tom ďalej pokračovali aj Štúrovci, samozrejme založenie Slovenského učeného tovaristva, predchodca Matice v podstate. Áno, môžeme tiež tak považovať za predchodca Matice slovenskej, takže asi takto. Ešte tam dodám prekopníci včelárstva a ovocinárstva, čiže takéto praktické veci. Boli to proste ľudia, ktorí žili na dedine a museli sa starať o veľmi praktické veci života a rozvíjali to. Pájna je Fandliho nekvitnúca jabloň, ktorá rovno plodí plody bez kvetov, tak to je taká, a dodnes tam je, že no a teraz tí Štúrovci? Hej, ja som si to ročne spísal, lebo od roku 22 som sa tej téme troška menej venoval, nakoľko som bol zahltený Bernolákovcami, ale cestou sem som si to tak zosumarizoval, ale veľa už povedal pán predseda, takže nechcem sa moc opakovať, ale veľmi skrátke. Takže prvé periodika, Slovenské pohľady, Slovenské národné noviny, vznik Slovenskej národnej rady, ktorá funguje dodnes po zmenenom názve, Tatrín, Matica, samozrejme stáli pritom priekopníci romantickej poézie, prózy, divadla, prvé romantické obrazy, tak tiež máme od niektorých štúrovských dejateľov, priekopníci slovenskej filozofie a vedy, písali tiež cestopisy, boli to prví významní slovenskí politici, zároveň osvetári, rozvíjali princíp pedagogiky, napríklad Horislav Škutety, tak teraz som si spomenul, redaktorská, vydavateľská činnosť, hymna Slovenskej republiky Matušková, vznik Slovenskej národnej strany William Pavlín Vytoľad, ľudová slovesnosť, napríklad v tomto zmysle tam bola aj spolupráca Ondrej Cabán s Dobšinským napríklad, či Bernolákovec a Štúrovec, ale boli tam aj ďalšie ako Rojs alebo Rotarides, vojenské tradície, základy našej štátneho znaku a vlajky. No celkovo tie osobnosti Štúr, Hurban, Hoďa, Kráľa, Sladkovič, Matuška, Hroboň, Hostinský, Škútety, William Pavlín Vytoľad, Francisci, Štefanovič, Daxner. No a Daxner a Francisci samozrejme, tí sú podľa mňa takí vlajkoví v tom, že naozaj tá kultúrno-politická situácia v 19. storočí u Slovákov, tak oni dali tomu ten prvý systematický kultúrno-politický program, ako už povedal pán predseda, ktorý pretrvával až do roku 1918. To je veľmi dôležité povedať a ja sa vlastne v tomto zborníku venujem práve analýze memoranda národa slovenského ako vysoko aj
zo sociálno-filozofického, filozoficko-dejinného hľadiska kvalitne spracovaného dokumentu. A myslím, že ten Daxner by mal byť troška viac vyzdvihovaný, lebo to sa na neho zabúda. No a teraz otázka na záver, opäť pre oboch. Vyšla teda nová kniha Mernolákovci premožiteľa času nášho vydavateľstva. Máme tu teda aj nejakých návštevníkov dnešného podujatia, kniha je v dispozícii na predaj. A preto teda by som vás tak chcel poprosiť, aby ste tú knihu kvázi nejako predali tým, že by ste povedali, že prečo je zaujímavá a prečo by si ľudia mali kúpiť. Tak Lukáš, nevrátne, ideš ty. Za seba kecať, no dobre. Zase. Ako zostavovateľ, môžem to povedať toľko, že som sa snažil vytvoriť takým spôsobom, aby zaujala každého. V prvom rade, Mernolákovci sú téma, ktorá spája, maximálne spája pravičiara, ľavičiara, katolíka, evanjelika, dokonca by som povedal liberála, konzervatívca, možno aj nejakého rozumnejšieho progresívca, možno že aj ten by si to kúpil, hej. Takže naozaj je to kniha, ktorou môže každý si dať do svojej poličky a inšpirovať sa ňou. Čo sa týka formálnej stránky, tak ako som už spomínal, je tam veľa doplnkov, sú tam raritné archívne záležitosti, ktoré nikdy neboli zverejnené z archívu Matice. Sú tam raritné fotografie, obrázky, ukážky z pôvodných diel, teda reálne, ako to vyzeralo, keď to bolo vytlačené, aby si ten človek vedel predstaviť, ako vyzerala aj tá dobová tlač. Samozrejme, dali sme si záležať aj na tej obálke, ktorá je naozaj veľmi sympatická a v tej knižnici to bude dobre vyzerať. Takže je to knižka, ktorá môže inšpirovať na vzdelávacie účely, na osvetové účely, na vedecké účely, lebo je tam aj výstup teda z konkrétnej vedeckej konferencie, ktorú organizovala pani kolegyňa na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika. Čiže pre vedcov, pre žiakov, myslím si, že aj fary by si to mohli zakúpiť, teda vlastne katolícke. Takže každý si v tom niečo nájde a naozaj neolutujete, keď si túto knihu kúpite. Je tam naozaj obrovské množstvo zaujímavých poznatkov a príloh. Takže ďakujem. Ďakujem aj ja, toľko si rozprával tých Mernolákovcov, štúrovci z toho odpadli. Ale ešte rád by som vám chcel poďakovať obom za túto diskusiu a túto, vlastne povedal by som, hudnú prezentáciu tejto novej knihy. Gratulujem obom k vydaniu tejto knihy, hlavne tebe Martina, lebo to je knižný debut. Aj už by som teda chcel upriamiť pozornosť aj na túto knihu, v tom zmysle, že sa dá kúpiť, ako aj ďalšie diela z vydavateľstva. Aj v Slave. Matice slovenskej, čiže potom vlastne u Lukášov a u mňa, keď príte ma záujem, tak môžeme teda dohodnúť ten predaj. A ďakujem obom, môžete sa opäť sadnúť. Ďakujeme vy. Poprosím potlesk, ďakujem.